Prečo sa nám sieriš do drog? Drogy? Odkedy robia Berciho ľudia drogy? To je lácný turecký heroin. Dostane v Košice, budú jeho plné ulice. Povedali mi z Bratislavy, že je to dohodnuté na najvyšších miestach. Toto chceš vidieť? Pozri, kto to podpísal. Ty rovnos. Slovenská informačná služba. Od teraz preberáme vecmi. Farkašovci si na mňa najali vraha. Musíš ho dať urobiť niekomu zvonku. Ale to je inžinier. Šikovný chlapec. Drahý, ale spolahlivý pasovo trojpísmenkový. Dávno som to nevidel. Daj mi moca. Neboj sa, nezabijem ti ho. Toto bola havária. Tak ho musel nabrať buldozer. Niekto vydobil na smrť. Potom nabúral jeho auto do steny a posadil za volant. Tak vieme aj kto, takže prečo, aj kde. Myslel som, že sme parťaci. Ty mne veríš. Odraziť ťa môže iba takto, komu veríš. Čo som robil? Ak mi povieš, že si to nepamätáš, urobím ti scén. Pozor, ozbrojená lúpež je úplne iná sadzba. Čau, Zlato. Som Lea. Čo je s mojím mladým? Prežijem. Keby sa mi to čo stalo, si to prečítaj, pusti si kazetu a môžeš o tom napísať. Keď budeš mať gule. Odkaz odovzdali? Vedia, že viem. Vojna našich ľudí s policajtmi. Je to najmenej, čo teraz potrebujeme. Keď chce vojnu, bude mať vojnu. Pojď dole, je on. To ti garantujem.